Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás pri mojom videu z mobilu so zo pár vecami z Teska. Keďže som bol na cintoríne, tak som sa zastavil v Tesku, v NC Hron, v Podunajských Biskupiciach. Mám tu takéto donuty, čokoládový a takýto rúžový, jahodový, ktoré stoja 35 centov. Sú to fakt dobré donuty, len nie sú plnené. Ale môžem vám ich odporúčiť. Tieto donuty. Ak môžete vidieť. Ďalej tu mám tento čokoládový jogurt Tesco, ktorý je hustý a jemný. Je to slovenský výrobok z Teska, ktorý je tiež veľmi dobrý. Ďalej tu mám bananíky v čokoláde, banán v čokoláde, v zele, ktorý teraz je v akcii za 29 centov od Orion. Orion čokoládová hviezda. Ďalej tu mám pomber, ale stále majú v Tesku len tieto syrové. Pomber syrové, čo je tiež dosť dobré, len ja mám radšej originál. A ďalej nápoj energetický, modrý, ktorý je vlastne originál. Potom takýto mojito. Energy drink mojito. Ďalej je tu energetický drink Green Apple. Jablkový. Toto by bolo asi všetko z Teska. Tak vám ďakujem za podporu a prajem vám všetko dobre, majte sa, ahojte.